Bok i dobrodošli. Ja som Marija Hrvatić, učiteľka horvačtiny a zakladateľka tohto projektu Učíme sa horvačtinu. A v tomto videu by som chcela poukázať alebo vás vyzvať, ako získať z tej horvačtiny najviac, ako sa ju naučiť v podstate v lete najviac. A tak. Asi vám je jasné, že jazyk, nielen horvačina, každý iný sa najlepšie učí, keď sa s ľuďmi rozprávate. A keďže veľké množstvo vás ide toto leto do Chorvátska, mali by ste využiť túto príležitosť. Áno, rozprávať. Aj keď tá vaša horvačina pravdepodobne nie je dokonalá, nebojte sa a choďte medzi tých ľudí a rozprávajte sa s nimi. Problém môže byť v tomto, že Chorváti vedia veľmi dobre po anglicky a vy možno viete dobre po anglicky a veľmi ľahko sa tá konverzácia otočí na angličtinu. Ale nedovolte, aby sa to stalo. Odporúčam jednoducho, možno sa tvárte, že vy po anglicky neviete. Povedzte jednoducho neviem a teda bude musieť vplynúť tá nejaká chorvátsko-slovenská konverzácia, budete sa musieť dohovoriť a vy z tohto získate najviac. Druhý problém v tomto je, že ľudia jednoducho možno v Chorváti nemajú čas sa s vami rozprávať. Áno, budú sa porozprávať s vami 5-10 minút nejaký majiteľ apartmánu, ale človek je zaneprázdnený, nemá možno čase s vami baviť, koľko by ste vy chceli, hodinu, 2-3. Takže ideálne, že si nájdete nejakých kamošov, čo majú čas, väčšinou sú to možno takí dôchodcovia 70+, a oni vám aj nevedia po anglicky, takže ideálne si nájsť takýchto ľudí a s nimi sa baviť, pozvať ich na kávu, a pozvať ich možno k sebe doma na pohár vína alebo pozvať na nejakú prechádzku a takto s takými ľuďmi sa rozprávať. Ale samozrejme, ak máte iných kamošov, čo majú čas a chcú sa s vami rozprávať po chorvátsky, to je super a naozaj budujte takéto kamarátstva. Tak, áno, to je taký ideálny spôsob. Potom, keď ste v Chorvátsku, kúpite si nejaké časopisy, knihy, jednoduché knihy, závisí na akej ste úrovni, ale ak ste na také nejakej mierne pokročilej úrovni, môžete čítať také knihy pre deti, pre tínedžerov, choďte do knihkupectva a nech vám tam poriada, čo si máte kúpiť. A jednoducho môžete sami ísť do kiosku a tam si vyberte nejaký časopis, ktorý sa vám páči. Napríklad pre ženy je taký pekný časopis, volá sa Sensa. Ja ho odporúčam, takže ten sa veľmi ľahké číta, je taký pekný. Dobre, takže to sú také metódy, keď ste v Chorvátsku. Ak v Chorvátsku nie ste, ak chcete sa učiť jazyk, samozrejme dá sa to učiť aj u nás v lete, my fungujeme normálne, v bežnom režime, v podstate síce nemáme také bežné kurzy, také základné, kde sa rieši gramatika, ale v lete máme konverzačné kurzy, máme samozrejme individuálne doučovania a mentoring pre samoukov. Takže to sú 3 metódy, s ktorými sa dá učiť a o ktorých vám ja môžem viac